Volám sa Marek Šimončič a toto je krátke video o levelizácii predmetov, ktoré sa týkajú audiovizuálnej tvorby na Fakulte masmediálnej komunikácie. A tieto predmety patria pod katedru umeleckej komunikácie a my sme sa dohodli na levelizácii. To znamená, že v každom ročníku, čo by sa ten daný študent mal a dozvedieť alebo respektíve naučiť, ak si vyberie predmety, ktoré sú audiovizuálne tvorby, autorské praktika, kamerastrich a tak ďalej a tak ďalej. A v prvom ročníku dostane na predmete základy audiovizuálnej tvorby študent základ. To znamená, že vie, ako sa nakrúca, čím sa nakrúca a ako si to následne dať do počítača, tabletu alebo nejaké aplikácie, ktorá vám to video postriha. A samozrejme, naučíte sa, ako sa to video striha, aké sú nejaké základy strihu a ako pracovať, ako si vybrať dobrú hudbu a dať to celé dohromady a potom dôsledne vyexportovať druhý ročník, ak si vyberete predmet, tam je to autorské praktikum kamera strich alebo teda podobne. A je o tom, že ten level, že už máte nejaký ten základ, že viete si to video postrihať a tak dávate tomu videu myšlienku. A celý druhý ročník je viac orientovaný na publicistiku a respektíve spravodajstvo. To znamená, že naučíte sa tvoriť reportáž, ako sa tvorí jednoduchá reportáž alebo teda rozšírená reportáž, pretože absolvent masmedialnej komunikácie by mal vedieť aspoň ako sa vytvorí audiovizuálna reportáž, no a potom pokračujete v tretiaku, kde pracujete s rozšírenou verziou reportáže alebo malým dokumentom. Štvrták a piatak štvrtý ročník, piatý ročník, teda respektíve prvý ročník, druhý ročník magisterského štúdia. A tieto predmety sú tam na výber a tie pracujú s tým, že ako keby to, čo ste sa počas tých troch rokov na bakalárskom stupni naučili, a tak sa rozvíja. A rozvíja sa jednotlivý autorský prístup, ako pristupovať ako autor k tej téme. To znamená, lebo už počas troch rokov ste sa do, naučili tie technické veci zvládať úplne v poriadku a počas štvrtáku a piatáku sa viac pracuje s autorským prístupom, s postprodukciou a v štýle, alebo dramaturgiou štýla, ako to celé video dať dohromady tak, aby to malo nejaký odkaz na myšlienku a tak by to o tom celé malo byť. Takže toto je krátke video o platformách a levelizácii audiovizuálnych predmetov. Verím, že ste tomu poučili a budete si podľa tohto videa vyberať potom predmety v nasledujúcich ročníkov, ktoré vás čakajú. Ďakujem za pozornosť.